poviete, čo tu tento stojí do toho, ja tlmočník, ani to. Som predseda spoločnosti priateľov Kuby na Slovensku. Máme pomerne širokú organizáciu po celom Slovensku, viacej klubov. Budeme radi, keď sa do toho zapojíte. Vždycky robíme určité akcie, ktoré sú buď celoslovenské, alebo priamo na veľvyslanectve, kde máme veľmi dobré vzťahy na naozaj slobodnej pôde. Skúste zazvoniť a prísť, ponúkujú vás kávou, skúste tak zazvoniť na americkom, bude vás čakať samopal, čiže ten rozdiel spadáte, kdokoľvek si toto môže odskúšať. Máme túto skúsenosť, naozaj máme dobré vzťahy a pretože ja osobne slova o socializme, slova o sociálnej spravodlivosti nie sú mi cudzie, preto nemám problém prísť medzi vás a pozdraviť aj mene svojom, aj mene spoločnosti toto rokovanie. A dovolím si ešte jednu takú poznámku, keď tu stojím, však radi všetci rozprávame, tak aj ja. Na také jednom seminári, ešte raz poviem, na slobodnom území, na veľvyslanectve Kuby, bol taký komorný seminár, taký komorný jak teraz, lebo čo do počtu je to komorné, kde súdruh Ondriáš mal prednášku. A vážim si takýchto ľudí, ktorí sú vzdelaní, ktorí prídu medzi ľudí a šíria určité myšlienky, kde to motto tej seminára bolo, že my sme tu vzdelaný národ, v strede Európy. Keď dneska ľudia cestujú, zbadajú, tam je toľko nekvalifikovaných, toľko analfabetov a socializme vzdelal národ zadarmo, to už bolo povedané, čo som teda šokovaný, že práve nestranník to hovorí, to je to pekné na to je to pravdivé. A súdruh Ondriáš hovorí, že v tom 89. prichádzali tí veľkokapitalisti a tých našich vzdelaných hlupákov tak obabrali, že on si myslel, že keby to došli veci tých, čo nosia korálky, tí indiáni a zaostali dobre, nech ich oklamú, ale prísť sem do stredu Európy medzi vzdelaných ľudí a oklamať nás rovnako ako s tými korálkami, tak dneska, keď debatujeme s ľuďmi alebo cestujem vo vlaku, lebo som železničar, a začne niekto takéto nesmysly rozprávať, tak ho zastavím, aj keď je cudzí, a hovorím, viete čo, ja vidím na keku korálky, že prečo, no potom mu to vysvetlím prečo, no však ste takí hlúpi, jak ten s týma korálkami. Čiže ten rozdiel by mal byť, že ten národ tu bol vzdelaný, že tu boli ozaj intelektuáli a počuli ste jej hlas. Čiže nepočuli sme ich hlas, čo je strašná chyba, že aj tí vzdelaní intelektuáli, zadarmo vzdelaní, si to brali ako sami, mysleli, že dojde západ a tu všetko nám budú rozdávať. Ešte teraz vidím tých prihlúplých redaktorov, čo sú do dneska. Prichádzal veľkokapitalista, on mu dal ten mikrofón a pýtal sa, ako ste mi došli pomôcť. Ten šok už vidím teraz, ten pozerá, ja len rozkrádam, ja podvádzam, ja kradnem a tento hlupák sa ma pýta, ak som došiel pomôcť. Však ti za pár rokov ukážem, ak som ti došiel pomôcť. A naozaj nám to ukázal. Takže ďakujem za pozornosť.